stovky rokov pravidelne padá dážď na listy stromov v Dobrodskom pralese. Padá aj na vetličky. Steká po kmeňoch. Stromy ako obrovské lieviky smerujú vlahu k svojim koreňom. A po daždi zasa koruny stromov, obrovské slnečníky, chránia túto vzácnosť, aby prirýchlo nezmizla vo vzduší. Vlhkosť nerobí dobre len stromom, ktoré vďaka jej dostatku môžu v svojom tele premiestňovať živiny a štartovať obranné mechanizmy. Vďaka nej prosperujú aj všetky ostatné organizmy pod nimi. Vláha napája korienky rastlín. Drží pri živote desiatky druhov machorastov, ktoré svojim zeleným kobercom pokrývajú obrovskú plochu lesa a ako živá špongia prvé zachytia stekajúcu vláhu. Večná vláha drží pri živote tisícky druhov mikroorganizmov, rias a hlavne húb. Tých rastie v Dobrodskom pralese takmer 280 druhov. Ich plodnice vyrastajú hlavne na mŕtvom dreve stromov, ktorého je tu neúrekom. Ale ich mnohonásobne väčšie podhubie, mycélium, spoločne s baktériami, sa stará o jeho rozklad a napomáha tak návratu živín do lesnej pôdy. Mycélium ďalších húb prerastá k ukoreňom stromov, spája sa s nimi a vytvára pod lesom sieť, ktorou sa nesú informácie medzi stromami aj na veľké vzdialenosti. Na jej vytvorenie treba stáročia. Preto len v prastarom prírodnom lese funguje všetko tak, ako má. Len takýto les je skutočným inkubátorom života a vytvára preň ideálne podmienky. Les, do ktorého človek priveľmi nezasahuje, funguje inak ako les, ktorý človek vysadil. To si niektorí ľudia všimli už veľmi dávno. Aj preto sa rozhodli prírodné lesy, pralesy chrániť. Dobrodský prales bol prvým pralesom na našom území, ktorý bol vyhlásený za prírodnú rezerváciu. Stalo sa tak už v roku 1913. Viac ako 100 rokov tu všetko prebieha v súvislom toku života bez zásahu človeka. Je tu neustála rovnováha medzi zrodom a skonom. Každý prvok prírody tu má svoje poslanie. Priamo či nepriamo sa vzájomne ovplyvňujú. Umierajúci strom uvoľní priestor novým stromom, ktoré aj roky čakali na túto príležitosť. Život v Dobrodskom pralese prebieha svojím charakteristickým cyklom. Od zrodu najmladších stromčekov až po zánik prestarnutých jedincov rozlišujeme jeho tri hlavné vývojové štádiá. Dorastanie, optimum a rozpad. Každé z týchto štádií je charakteristické svojou štruktúrou a objemom dreva. Nová generácia drevín vyrastá v štádiu rozpadu predošlej a zaniká v štádiu dorastania novej generácie.
Celý životný cyklus tohto jedinečného pralesa trvá približne 400 rokov. V Dobrodskom pralese nájdeme nerovnomerne rozložené všetky tri jeho vývojové štádia. Vývraty z mohutných stromov sú typické pre les, kde len sily prírody lámu stáročné kmene. Trvá 10 ročia, kým sa rozložia, vytvoria humus a tým živnú pôdu pre ďalšie generácie stromov. Tak ako pomaly žili, tak pomaly sa stratia zo zemského povrchu. Drevo buka sa rozkladá 20 až 30 rokov, smreka a jedle ešte dlhšie. Štádium rozpadu vytvára najpôsobivejšie a neopakovateľné prírodné scenérie. Drevná hmota z odumretých stromov patrí medzi podstatné a nezastupiteľné zložky potrebné pre fungovanie lesných ekosystémov. Podporuje viac ako tretinu lesnej biodiverzity. Dobrodský prales sa nachádza na území Veporských vrchov, ktoré sú súčasťou slovenského Rudohoria. Má rozlohu viac ako 100 hektárov a je v najprísnejšom stupni ochrany prírody. Spoločne s rovnako veľkým ochranným pásmom patrí medzi územia európskeho významu. Spoločenstvo drevín Dobrodského pralesa predstavuje najproduktívnejšiu zmes v prírodných lesoch Slovenska. A hoci ide o najrozšírenejší lesný biotop, na našom území takýchto prirodzených ukážok už máme len veľmi málo. Pretože tento typ lesa vždy bol a aj naďalej je intenzívne lesnícky obhospodarovaný. Prales vytvára podmienky pre vysokú druhovú pestrosť fauny. Ideálne podmienky tu majú hlavne vtáky hniezdiace v dutinách. Ďateľ veľký začal tesať svoju hniezdnú dutinu do mohutného buka už dávno. Cez miesto poškodené jeho zobákom sa strom infikoval spórami ohňovca obyčajného, jednej z najbežnejších drevokazných húb. Jej plodnica počase vyrástla nad miestom, kde pevnosť dreva oslabila pod hubím. Potom sa už ďatlovi ľahko robila izbička pre svoje potomstvo. Hniezdo vysoko nad zemou a chránené striežkou z huby bude slúžiť ešte niekoľkým vtáčím generáciám. Nepreniknutelné húštiny, ťažko prístupný terén, dostatok potravy a dobre chránené brlohy vo vývratoch mohutných stromov prilákali do Dobrodského pralesa aj našu azda najnenápadnejšiu mačkovitú šelmu – Rysa ostrovida. Samica tu v pokoji vyviedla svoje mladé a nachádza tu pre ne aj dostatok potravy. Len v ozajstnej divokej prírode môžu tieto nádherné stvorenia cibriť svoje zmysly. Teplo letných dní vystriedali chladné jesenné rána. Dni sa krátia, je čoraz menej slnečného svetla. Stromy sťahujú všetky cenné živiny z listov do svojich kmeňov. Keď zmizne zeleň chlorofilu, lístie sa sfarbí od žltej až po červenú. Dobrodský prales odrazu žiari farbami jesene.
práve teraz najľahšie odlíšime jednotlivé druhy stromov. Jedle, buky, smreky, javory, bresty, jasene. Ich jesenný odev zvýrazňuje mozaiku tohto jedinečného lesného spoločenstva. V tomto období vynikne aj mohutnosť týchto skutočne dospelých stromov. Smrek tu dorastá až do výšky 50 metrov, buk s javorom do vyše 40. Nad všetkými sa týčia jedle s výškou takmer 60 metrov. Usporiadanie drevín rôzneho druhu a veku nie je náhodné. Je dôsledkom nepretržitého vývoja. Príroda si vyberala tak, aby vytvorila v celom tomto systéme rovnováhu. Štruktúra lesa presne vyhovuje podložiu, nadmorskej výške a klimatickým podmienkam. Vďaka ekologickej rovnováhe je plná života. Pokles teplôt a prvé mrazy zbavujú postupne stromy listov. Časom sa rozložia a v lese pribudne ďalšia vrstvička životodarnej pôdy. Neskutočnú pestrosť jesene však nakoniec vystrieda monotónna belosť zimy a jej chlad. No Dobrodský prales je vľúdny k svojim obyvateľom aj v tomto ročnom období. Je plný úkrytov a ani o potravu tu nie je núdza. Zdravý prírodný les je jedinečným útočiskom pre všetko živé v každom ročnom období. Aj preto si zaslúži Dobrodský prales našu najvyššiu ochranu.